Odhaľte tajomstvá o chudnutí, ktoré vám bránia natrvalo schudnúť. Volám sa Veronika a pred pár mesiacmi som sa rozhodla, že odhalím všetky klamstvá a tajomstvá o chudnutí a že nájdem spôsob, ako natrvalo schudnúť, pretože viem, čo znamená byť dlhodobo obézna. Dnes s vami zdieľam túto cestu, po ktorej kráčam za svojím štíhlym ja. Rady, informácie a inšpirácie, ktoré tu nájdete, vás nakopnú k zmene, po ktorej už dlhé roky túžite. Poďme schudnúť raz a navždy. Dnes sa pozrieme na prvé tajomstvo o chudnutí, ktoré znie: pokiaľ budete chudnúť, nikdy neschudnete. A tak sa mi zdá, že o to tu ide. Aby sme nikdy natrvalo neschudli. Diety nám dávajú nádej, že schudnúť sa dá, keď upravíme stravu. Zdravé stravovanie nám dáva istotu, že nielen schudneme, ale budeme aj zdraví. Ale je skutočne tomu tak? Určite poznáte obdobný príbeh zo svojho okolia, keď sa stretnete so svojimi známymi a oni vám zvestujú informácie o človeku, ktorého poznáte a ktorý bohužiaľ nedávno zomrel. Ich slová mohli znieť aj takto. Ani nepil, ani nefajčil, zdravo žil a športoval a napriek tomu zomrel pred svojou 50-kou. Každý človek na tejto planete je jedinečný a preto nejaká šablóna zdravého stravovania a diét nemôže fungovať všetkým. Každý človek má spoločných s ostatnými ľuďmi približne 70% ľudského tela a 30% nás odlišuje. Preto sa zamýšľam, či tu nejde o trik nejakej časti priemyslu. A či tu nejde tej obrovskej mašinérii zdravého stravovania a diét a extrémneho športovania vyhľadovaného tela len o to, aby sme dookola priberali a chudli? Pretože takto im biznis funguje dookola a oni na tom zarábajú. Ak sa trápite so svojou nadváhou už niekoľko rokov, určite je vám dobre známy jojo efekt a dobre viete, o čom hovorím. Odpoveď na tieto otázky si budete musieť nájsť v sebe každý sám. Avšak skutočný dôvod, podľa môjho názoru, prečo chudnutím nikdy natrvalo neschudneme, nám leží priamo pred očami. A je taký jednoduchý, že tomu nemôžeme uveriť. Poďme sa na to spoločne pozrieť. Slovo schudnúť alebo chudnúť predstavuje činnosť, ktorá už vo svojom zárodku obsahuje nutnosť priberať. Ak chcete schudnúť, zameriavate sa na činnosť, výsledkom ktorej bude zaciklený život. Schudnem, priberiem. Opäť raz schudnem, opäť ešte viac priberiem. Avšak procesom schudnutia sa snažíme dosiahnuť želaný stav nášho bytia a tým je štíhlosť. Nechceme predsa dookola chudnúť a priberať. Ale prečo sa vždy zameriavame len na chudnutie? Samotná podstata cieľa schudnúť nedáva logiku, i keď sa to na prvý pohľad nemusí vôbec zdať. Je oveľa lepšie z dlhodobého hľadiska, aby sme samých seba, ale i svoje okolie presviečali o tom, že chceme byť štíhli, že my nechudneme, ale pracujeme na svojej štíhlosti. Je oveľa lepšie dať si cieľ, ktorý si budeme dookola opakovať a ktorý bude aj hlavným motorom našej motivácie. Napríklad cieľ vážiť 60 kg, mať pevné telo, byť štíhla. Mať tieto myšlienky a ciele je oveľa lepšie, ako mať myšlienku a cieľ schudnúť. Tento postup vychádza z princípu: na čo zameriavate svoju pozornosť, to vo vašom živote rastie. A teda, ak budete zameriavať svoju pozornosť na činnosť, respektíve proces chudnutia, budete dookola chudnúť a priberať, pretože toto je podstata chudnutia. Ale keď svoju pozornosť zameriate na konkrétny cieľ, napríklad na cieľ chce mať 60 kg, tak bude to nielen lepšie pre vaše myšlienky, ale aj pre celkový výsledok.
Už len tento malinký posun v myslení od chudnutia štíhlosti môže vo vašom tučnom živote urobiť zmenu. Minimálne v motivácii a možno aj na samotnej váhe. Lenže ak dlhodobo bojujete so svojou nadváhou a nedarí sa vám natrvalo schudnúť, potrebujete ísť viac do hĺbky. To znamená, ak chcete byť štíhli, zabudnite na chudnutie a zabudnite aj na štíhlosť či na formovanie pevného tela. Prestaňte riešiť, či jete správnu kombináciu jedla a či máte chodiť do fitka 4-krát do týždňa. Jednoducho, všetky myšlienky týkajúce sa jedla a redukcie hmotnosti zahoďte. Nevykonávajte žiadnu akciu, ktorá by sa nápadne podobala na dietné programy. Možno si poviete, že to, čo vám práve teraz odporúčam, je troška paradox, pretože ako máte schudnúť a byť štíhli, keď nemáte držať žiadnu dietu a cvičiť? Môžem vás ubezpečiť, že rozhodnutie, a teraz mi prepáčte za výraz, vysrať sa na chudnutie znamenal u mňa obrovský obrat. A kilá šli dole aj bez toho, aby som držala nejakú dietu. A preto vám odporúčam urobiť to tiež. Teda ak chcete natrvalo schudnúť a byť štíhli, odporúčam vám, vykašlite sa na chudnutie. Ale ako je to možné? Ako je to možné, že aj keď som nedržala žiadnu dietu, chudnem? Ako je to možné, že keď som prestala riešiť čo, kedy a koľko zjem? Keď som prestala riešiť, koľko kalórií som prijala a koľko ich ešte potrebujem vydať, tak moja váha šla prirodzene dole? Je vážne možné schudnúť bez toho, aby sme nechudli, teda bez toho, aby sme nevykonávali všetky tie činnosti, ktoré pri chudnutí musíme robiť? Moja odpoveď je áno. A dovolím si tvrdiť, že rozhodnutie vykašľať sa na chudnutie je začiatkom skutočného chudnutia. Čiže ak bojujete so svojou obezitou niekoľko rokov a bez výsledkov, urobte to tentokrát inak. Váš prvý krok štíhlosti vedie cez to, že sa vykašlete na chudnutie. Možno sa teraz pýtate, a čo bude ďalej nasledovať? Keď sa vykašlem na chudnutie, ako schudnem? Keď urobíte toto rozhodnutie a vy vážne prestanete riešiť svoju vysokú váhu tým, že sa budete snažiť schudnúť, otvorí sa vám obrovský priestor na to, aby ste zistili, prečo nemôžete natrvalo schudnúť. Priestor na to, aby ste pochopili, prečo vždy siahate po jedle, aj keď v skutočnosti nie ste hladní. A toto zistenie vás prekvapí, lebo pochopíte, že riešenie vašej obezity je v podstate jednoduché. Ak poznáte teóriu, že prejedaním umlčujete svoje emócie a že jedlo, rovnako ako cigarety, alkohol alebo drogy, vám prináša okamžitú úľavu od nepríjemných pocitov, od pocitov úzkosti, hnevu, strachu alebo dokonca aj nudy, tak ste veľmi blízko pravdy. Ale čo keď vám poviem, že toto nie je skutočný dôvod vašej obezity? Že to je len časť pravdy, ale skutočný dôvod sa nachádza niekde ešte trošička hlbšie? Ak chcete poznať skutočný dôvod vašej obezity, navštívte moju webovú stránku a prihláste sa na odber seriálu Tajomstva o chudnutí. Po prihlásení sa k tomuto seriálu sa vám zobrazí stránka, na ktorej nájdete aj odkaz na video, v ktorom rozoberám skutočný dôvod obezity. Určite si tam zajdite a pozrite si toto video, pretože keď som ja pochopila, čo je skutočným dôvodom mojej obezity, pochopila som zároveň, že klasickým spôsobom nikdy natrvalo neschudnem. Začala som chudnúť úplne inak a kilá idú krásne dole, a to napriek tomu, že nedržím žiadnu dietu. Spoznajte skutočný dôvod vašej tučnoty, osloboďte sa od vašej potreby obezity a schudnite raz a navždy. Navštívte moju webovú stránku www.akosomschudla.sk, prihláste sa na odber seriálu s názvom Tajomstva o chudnutí a nájdite odpoveď na otázku, ktorá vás už možno trápi niekoľko rokov a ktorá znie: prečo nemôžem natrvalo schudnúť? Moje meno je Veronika a pripravujem pre vás tento seriál o chudnutí. Verím, že vás táto časť zaujala a že sa čoskoro stretneme pri najnovšej časti Tajomstiev o chudnutí.